Takže spustil som nahrávanie a púšťame aj dnešný webinár. Takže Marketka, máš slovo. Dobrý den, mé jméno je Markéta Maloušková a velmi si vážím toho, že jste dnes za námi přišli, ale především vám děkuji, protože dnes tady nejste kvůli mně a ani kvůli nikomu, kdo vás zde pozval, protože vlastně čas, který byste mohli trávit se svojí rodinou, jste se rozhodli věnovat sobě. Dozvědět se, jak si můžete zlepšit své zdraví, jak zvýšit úroveň svého života, představíme vám skvělý projekt, který vám odpoví na mnoho otázek, řekneme vám, jak to udělat krok po kroku a proč je prevence tak důležitá. Dnes na to nebudu sama a jsem moc ráda, že pozvání přijal kolega, který je pro mě velmi vážený člověk, který mi neustále pomáhá, posouvá mě dál. Je to studnice rad, zkušeností, informací a je to regionál director Peter Pavel. Hezký večer, Petr. Ďakujem, teším sa a ja ťa takisto vítam. A já tě poprosím, abys nás provedl prvním blokem dnešní prezentace. Dobre, takže veľmi pekne ďakujem. Pôjdeme teraz pomaličky šerovať obrazovku, čiže odšerujem obrazovečku a pôjdeme vlastne do šerovania obrazovečky. Mám na vás otázočku, chcem sa spýtať, či vidíte pekne obrazovku. Môžete mi dať komentár spätný, či vidíte obrazovečku. Ano, vidíme. Výborne, výborne. Takže Adi, k teba poprosím, keby mi náhodou z mikrofóny niekto vlastne tam rozprával, aby si to potom stišoval a ideme na to. Takže ešte raz srdečne všetkých vítam, ktorí ste tu prišli na tomto mieste. Budeme rozprávať o podnikateľskom klube Zdraví. V slovenčine je to business klub a tu je podnikateľský, takže je to v podstate to isté a ja sa teším, že budeme trošku rozprávať o zdraví, o podnikaní a o výhodách, ktoré z toho zoberieme v klube. Mňa najviac fascinuje na tomto slajde to najmenšie biele písmenko, že človek v centre pozornosti. Ono je to hneď pod tým klubom zdravia. A ja sa osobne z toho veľmi teším, pretože to je projekt, kedy naozaj človek je základom všetkého. Pre mňa to je veľmi vážna správa, pretože v dnešnej situácii, či na Slovensku, v Čechách, vidíme, že na všetko možné sa kladie dôraz, na rôzne aspekty, ale veľmi málo sa berie človek ako tá najvážnejšia, najhodnotnejšia časť našej spoločnosti, pretože vlastne ľudia sú ako bunky a každá jedna bunka vlastne pospájana do orgánov vytvára celú spoločnosť. A preto, ak máme zdravého človeka, ak máme šťastného človeka, bohatého človeka, tak vlastne máme zdravú, šťastnú a bohatú spoločnosť. A to je veľmi jednoduchá pravda. Jednotlivá bunka. Viete, to máte ako s telom. Keď má telo zdravé bunky, je zdravé celé telo. Ak má telo choré bunky, darmo budeme rozprávať o zdraví celého tela. A preto budeme rozprávať o tom, že čo by vlastne ľudí urobilo šťastnými, čo by urobilo ľudí takými spokojnými. A štatistika hovorí, že je to pre niekoho cestovanie, pre niekoho majetok, pre niekoho mať bohatstvo, peniaze, pre niekoho byť proste šťastný, niekto sa môže realizovať. A tu je veľmi vážna otázka. Keby som vám dal otázku teraz, a naozaj si môžete na ňu sami odpovedať, čo by vás urobilo šťastným, čo by vás uspokojilo, o čom by ste vy snívali. A tam si dajte odpoveď. Toto je štatistika, ktorá je urobená na niekoľkých tisícoch ľuďoch a vlastne toto je najbežnejšia statistika. Ináč, keď som to bežne na prednáškach hovoril, tak viete, čo mi ľudia povedali? Presne toto. Ja mám takú otázku, ja rád položím otázku a môžeme ju kľudne aj tú otázku položiť. Ja myslím, že ju aj v čete budem vidieť, že kto má rád cestovanie. Kto má rád cestovanie, môžete mi do chatu napísať C-čko a poslať do správy. Samozrejme, asi nie všetci budú môcť četovať, ale napíšte do chatu C-čko. Rád cestuje. A aby som aspoň videl, koľko ľudí tu takýmto spôsobom. Vidím, že už napísali dvaja. Ešte pozrieme, koľko ďalší napíšu. Pozrieme sa na to takto. A ja si dám zobraziť chat. A už ho tu vidím. Perfektne. 1, 2, 3. Výborne. Takže vidím, že niektorí ľudia už píšu o cestovaní. Teraz vám chcem povedať, ja túto otázku úplne bežne dávam ľuďom a viete, čo zistujem, že táto statistika je ešte prekročená, že ešte viacej ľudí toto akceptuje a chce cestovať, ako je na tej štatistike. A pre mňa vždy je taká jednoduchá odpoveď, že ja tým ľuďom poviem, že toto nie je len
o tom, že máme nejaký obrázok, ale hovorím tým ľuďom, keby som teraz vypol prezentáciu, tak už nemusím prezentovať, pretože vy ste tou štatistikou, vy ste tým dôkazom toho. A teraz takisto tu vidím niekoľko hneď áno, áno, jasné. A teraz vám chcem povedať, na ten pomer ľudí, ktorí sú tu, my môžeme povedať, že tá štatistika naozaj funguje. To znamená, vy ste potvrdením tejto štatistiky. A takisto budeme rozprávať o ďalších veciach, ktoré sú ukázané. A to je, čo vlastne bráni ľuďom, aby dosahovali tieto ciele, napríklad cestovať, alebo mať dom, alebo mať nejaké vysnené zamestnanie. Viete, čo najčastejšie ľuďom bráni? Najčastejšie bránia ľuďom mať peniaze. To je tu ukázané. 73% ľudí potrebuje peniaze k tomu, aby tie svoje sny, aby to svoje šťastie mohlo dosiahnuť. My vieme, že peniaze nie sú všetko, ale počul som taký krásny príbeh a počul som, že keď človek má smolu, a nedarí sa mu v daný deň, že keď sedí pani a plače, že škaredé počasie, že sa jej nedarí, že lepšie je sedieť vo vlastnom Porsche alebo v vlastnom krásnom luxusnom dome, ako sedieť v nejakej starej, možno že dneska aj zainfikovanej tramvaji a tam plakať nad sebou, že ako je zle. Takže keby som si mal vybrať, že nebudem plakať nad tým, že je zlý deň, alebo sa nepodarilo niečo, určite je lepšie zaplakať si vo svojom Porsche alebo nejakým spôsobom zaplakať si vo svojom dome, ako plakať pomaly nenajedený v tramvaji, kde si a sedieť tam. Takže to mňa veľmi zasiahlo, keď to povedal a bolo to trošku také žartovné pre mňa, ale má to svoju hĺbku. To znamená, že je dobré, pokiaľ máme zabezpečenie, ktoré nám pomôže zrealizovať naše sny a jeden z tých hlavných spôsobov, ktorý nám pomôže zabezpečovať naše sny, sú peniaze. Ale, a prejdeme teraz tomu ale, není možné docieliť šťastie iba peniazmi. Ako základ všetkého musíme mať zdravie. A preto, keď si skombinujeme nedostatok peňazí, nedostatok zdravia, nedostatok šťastia, nedostatok vzťahov, to všetko nám vytvára takú synergiu toho, že kde vlastne my trpíme. A keď máme dokázané riešenia na každú jednu z týchto oblastí, tak my vlastne budeme dneska práve o tomto rozprávať. A budeme vysvetľovať, ako dneska ľudia teda peniažky zarábajú a budeme hovoriť o tom, akým spôsobom tie peniaze tvoria. Pretože sme si povedali, že keďže zdravie je základ všetkého a k tomu potrebujeme peniaze, aby sme mohli realizovať všetky svoje sny, tak musíme sa položiť otázku, kde tie peniaze zoberieme, ako sa k ním dostaneme. A musím povedať, že väčšina spoločností získava peniaze cez nejakú prácu. Nechcem povedať, že stabilnú, pretože dneska už je ťažko povedať, či je stabilná, pretože najmä hotelierský priemysel, gastronomický priemysel a ďalšie iné časti, ktoré fungujú, idú do kolapsu a mnohí ľudia sú prepušťaní napriek tomu, že majú vzdelanie, že majú zručnosti, šikovnosť, proste tie hotely ich nedokážu uplatiť. U nás vznikla dokonca taká zvláštna situácia, kedy není zakázané predávať v obchodíku, ale je zakázané vstúpiť do obchodíku. Tak mi povedzte, to nariadenie je veľmi divné. Nemôžete vstúpiť do obchodíku nakupovať, ale podnikateľ môže predávať. Čo asi tak urobí s tými predajcami? Jednoducho tí ľudia budú musieť prepúšťať. Takže to sú stabilní zamestnanci, ktorí strácajú zdroj príjmu. Ale majú výhodu, že pokiaľ firma funguje, tak majú, tak povediať, taký pohodlnejší život. Potom sú tu podnikatelia. Podnikatelia nečakajú, že budú mať pohodlný život. Oni robia, akčne konajú a majú veľa peňazí, ale nemajú skoro žiadny čas. A potom sú to ľudia, ktorí majú frančízu, majú vymyslený kompletný systém podnikania, ale musia platiť licenciu. Alebo sú jednorazovo kúpia, alebo každý mesiac. A potom sú ľudia, ktorí robia sieťou marketingu, to je marketing a to je obchod, ktorý má vlastne, je obchod tohto tisícročia, ale čo sa deje? Títo ľudia majú jeden vážnu vec, že musia prekročiť zónu svojho komfortu a kontaktovať nových ľudí, spojiť sa s nimi a predstaviť im to, čo ich marketing ponúka. Takže každé z tohto má nejakú výhodu, A preto prídeme do jednej veci, že keď sme v takejto fáze zarábania peňazí, tak nájdeme spôsob, kedy z každej tejto oblasti vyberieme to najlepšie a vyskladáme to. A musím povedať, že 95% ľudí, ako je tu na tomto obrázku vidno, má len 20% peňazí sveta. To znamená, že tí štandardní zamestnanci, ktorí sú a vlastne slúžia určitým korporáciám, určitým SROčkám, určitým spoločnostiam,
tak oni fakt makajú, snažia sa, majú síce trošku pohodlie, lebo nemusia vymysľať pracovnú príležitosť, robia to, čo im je zverené, tú robotu, ale vlastne títo ľudia, keď ich 95%, má len 20% peňazí sveta. A ja sa opýtam, kde je tých 80% peňazí sveta? No to sú podnikatelia a investori. A títo peniaze vlastne potom generujú ďalšie peniaze. To znamená, prvá časť ľudí pracuje na peniaze a druhá časť ľudí je fungujúca tak, že peniaze pracujú na nich. A teraz vám dám otázku. Kde by ste si chceli vybrať? Chceli by ste si vybrať, že peniaze pracujú na vás a vy máte voľno a môžete si užívať svet, alebo vy budete pracovať na peniaze a popri tom, že budete pracovať na peniaze, si budete užívať svet. A vy si odpovedzte každý sám, kde by som chcel byť. Chcel by som, že peniaze pracujú na mňa, to je otázka, alebo by som chcel byť v pozícii, že mám síce určité pohodlie, ale musím celý život pracovať na peniaze. Toto je veľmi dôležitý moment, pretože tento moment rozhoduje, čo sa v vašom živote stane. Nie je to o tom, že teraz niečo ja rozprávam. Vy rozhodujete o tom, čo bude ďalší zbytok v vašom živote, čo bude v tom živote sa diať. Vy rozhodujete, či budete pracovať na peniaze, alebo sa dostanete k peniazom takým spôsobom, aby potom peniaze mohli pracovať na vás. Pretože tie peniaze predovšetkým treba vytvoriť. O tom sa tu teraz bavíme. A preto, keď ľudia menia svoju prácu na peniaze, tak keď chcú mať viacej peniazy, čo musia robiť? No musia viacej pracovať. Keď chcú mať ešte viacej peniazy, musia ešte viacej pracovať. Čiže sú v takom krysom kolečku, kedy pridávajú a pridávajú na otáčik. A čím viacej otáčik pridajú, tým viacej peniazy zarobia. Otázka je, dokedy sa toto kolečko dá zvyšovať obrátkami. Pretože keď sa to stane a prekročíte určité obrázky, tak potom príde jeden veľký vec, príde kolaps. A tak sa vlastne naplňa pravda, ktorú povedal Dalaj Lama. Človek obětuje zdraví, aby vydelal peníze. Potom obětuje peníze, aby znovu získal zdraví. Mimo toho sa tak znepokojuje budoucnosti, že sa vôbec netešíš z prítomnosti. A to je veľká pravda. Ja som to prečítal v češtine, keďže tie slajdy sú české, ale tá vec je pravdivá. To znamená, tí ľudia pridávajú na obrátkach, pridávajú, makajú, zarábajú, až nakoniec skolabuje zdravie a výsledok je taký, že sú zlikvidovaní. Čo k tomu celému prispieva? K tomu celému prispieva vlastne to, ako my fungujeme. My makáme na peniaze, do toho sa nesprávne živíme, do toho máme chemické potraviny, do toho každodenný stres a do toho ešte znečistené životné prostredie. A dovolím si dneska povedať ešte aj obrovský psychický tlak, ktorý je tu v súvislosti s koronou a s tým, čo sa tu vlastne deje v Českej, Slovenskej republike. Ľudia moji, dokázané je, a to vlastne sú štúdie, ktoré sa hovoria už verejne, že 30 až 40, niekedy až 50% náraz je na psychiatrických liečebniach a vlastne na miestach ľudí, ktorí vyhľadávajú psychológov, psychiatrov. Ľudia majú z toho nervy, sú z toho na prášky. A niečo vám prezradím. Veľmi vážna vec je, ako náhle sme v takomto strese, naša imunita ešte viacej klesá. A keď ste niekde na kyslíku, nehýbeme sa, nemáme pohyb, tak naša imunita ešte viacej klesá. To znamená, že tak ako kedysi bolo ľahko povedať, že je tu zlé prostredie a zlé podmienky, tak teraz tým napätím psychickým, tým zakázaním vychádzania, tým obmedzením pohybu sa ešte všetko násobí. Ľudia moji, ešte len uvidíme, čo sa stane s našou populáciou, pokiaľ to bude pokračovať následným spôsobom. A preto je treba porozumieť, že existuje nejaká možnosť, ako to zvrátiť. A tá možnosť nevychádza z nejakej teórie, ale z reálneho vedeckého základu. A ten reálny vedecký základ je v tom, že každý človek je zložený z orgánov a každý orgán je zložený z buniek. A každá jedna bunka je vlastne samotný maličký, živý, nechcem to nazvať organizmus, ale živý článok, ktorý sa delí a rozmnožuje. Presne takto sme sa totiž narodili. Keď sa spojila spermia s vajíčkom, tak vznikla prvá bunka, ktorá sa skompletizovala, tá sa rozdelila na 2 na 4, 4 na 8, 8 na 16, 16 na 32 a takto to išlo. Až sme sa my vyskladali kompletne. A teraz, čo je krásne, a to je hlboká pravda, že tie bunky sa dajú regenerovať takým spôsobom, že staré zomierajú a nové sa rodia. Otázka je, keď sa nové rodia, z čoho sa rodia? A odpoveď je jednoduchá. Rodia sa z toho, čo jeme. To znamená, ak jeme cukor, múku, kazeín, do toho máme stresy, pijeme špinavú vodu, to znamená, že vodu, ktorá obsahuje ťažké kovy, ktorá obsahuje flór, chlór, ktorá obsahuje rôzne hormóny, rôzne veci, ktoré sú tam. A toto všetko do nás vstupuje, tak nám tie bunky sa budú ťažko regenerovať, pretože oni sa budú vlastne musieť postaviť z toho, čo im dávame. A to je ako keby som vám dal do ruky špinavé nite a z tých špinavých nití
pokazených máte utkať nové krásne plátno. A presne toto sa deje v našom živote. Takže toto je veľmi dôležitá informácia a to všetko sa deje podľa nejakého plánu, ktorý je v DNA. A preto je veľmi dôležité do DNA, do genetiky príliš nezasahovať, pretože keď tam zasahujeme a robíme tam nejaké úpravy, tak sa nám to môže ale ohromne vypomstiť. To znamená, že naše pochopenie je vrátiť sa späť k prírode, zobrať si z prírody to, čo nám vlastne vyhovuje a pomôcť si s tým. No a keď už sa k tej prírode rozhodneme vrátiť a povieme, dobre, tak idem kupovať ovocie, zeleninu. Prečo? No pretože ona obsahuje minerály, vitamíny, aminokyseliny, omega-3, 6, 9 mastné kyseliny. A toto všetko ľudia, my môžeme dostať do svojho zdravia a my každý deň to potrebujeme, pretože keď to nemáme, máme s tým vážny problém. To máte ako s autom, ktoré nedostáva svoju starostlivosť, tak ono sa pokazí. Môžete mať najlepšie auto na svete, aj Porsche, Ferrari, akýkoľvek. Dokonca keby ste mali aj raketoplán, pokiaľ ho nebudete udržiavať, on nebude v stave stále fungovať. Určitú časť vydrží, ale potom sa zlikviduje. A presne keď my nebudeme dodávať do svojho tela to, čo potrebujeme, tak po určitom čase naše telo začne kolabovať. A preto niekto povie, áno, ideme papať mrkvičku, banány, brokolicu, špenát, ja neviem čo všetko. Problém je teraz jeden veľmi veľký. A ten problém je v tom, že dneskajšie potraviny neobsahujú také výživové hodnoty, ako obsahovali kedy. Nesúvisí to s tým, že by niekto sabotoval tie potraviny, ale súvisí to s tým, akým spôsobom sa pestujú. Dneska sa už potraviny ani nie veľmi pestujú. Ja by som ich nazval, že potraviny, niekto sa musí vypnúť, poprosím Maťko, vypni ho. Poprosím, ďakujem Maťko. Takže jedna vec by som povedal, dneska sa potraviny produkujú. To znamená, zvyšuje sa produktivita v potravinách. To znamená, robí sa hydrofonické pestovanie, dávajú sa všelijaké chemikálie, všelijaké špeciálne hnojivá, aby tá rastlinka rýchlo narastla, aby mala ochranu, zasahujú sa geneticky do potravín. To znamená, že naozaj vidíme, že tieto potraviny dneska už nemajú takú kvalitatívnu hodnotu. A ja myslím, že nemusím nikoho presviečať, stačí, keď trošku sa zamyslíte a spomeniete si, keď vaša babička mala paradejku, rajče na poli a vy ste ho zjedli, ako ono voňalo, chutilo. A keď si dneska zoberiete z toho hypermarketu kúpené bezfarebné rajče, nemá chuť, nemá vôňu, ešte je nejako chemicky upravené. Práve som si nedávno robil fotky z jedného hypermarketu, kde som prišiel pri citrusové ovocie a kompletne všetky citrusové ovocia mali pod sebou napísané pozor na tú kúru, na ten obal, na pokožku toho ovocia, lebo bola všetka chemicky ošetrená. A to upozornenie tam museli dať kvôli tomu, aby to náhodou niekto s tou šupkou, s tou kúrou nesnedl, aby to nezjedol, lebo ak to zje, tak bude mať vážny problém. A toto je vážne, keď už musia takéto upozornenia dávať. Takže my prídeme ďalej a zistíme, že naše životné podmienky, náš stav spolu s našim stravovaním spôsobujú to, že podľa tejto štatistiky vidíme obrovský nárast civilizačných ochorení. Preto sa tie ochorenia nazývajú civilizačné, pretože oni vlastne zasahujú modernú civilizáciu. A preto vidíme jednu krivku, ktorá hovorí, že tak ako klesajú výživové hodnoty v potravinách, tak rovnako narastajú úmrtia v dôsledku civilizačných chorôb. To znamená, keď sa spoja všetky tie stresy, všetko to ovzdušie, tá voda, všetko, čo to máme dokopy, sa spojí. A do toho sa dá podvyživenie potravinami, to znamená, nezabezpečujú nám to, čo potrebujeme. Tak keď sa toto všetko synergicky spojí, tak nastáva prudký nárast civilizačných chorôb, ktorý v roku 2000 už prestrihol, tie nožničky vidíte, a prevyšil. To znamená, že je to veľmi vážny stav, ktorý potrebujeme riešiť. A preto prichádza riešenie, ktoré je komplexné. Výživa, fyzická zdatnosť, práca zmyslov, detoxikácia, suplementácia. Výživa. Výživa znamená, že budeme jesť čo najviac ovocia a zeleniny, aj keď nemajú takú výživovú hodnotu. Stále lepšie jesť, na rovinu poviem, stále lepšie jesť paradajky, uhorky, okurky, banány, černice, borúvky. Stále je to lepšie jesť, aj keď je to podvyživené, ako do seba dávať zákusky, tučné, masné, vyprážané. Stále je to lepšie. Takže treba tej ovocia a zeleniny a k tomu treba doplniť to posledné, suplementáciu, aby sa nám doplnila tá dostatočná hladina, ktorú potrebujeme. Preto suplementácia kedysi dávno nebola potrebná, ale v dnešnej dobe už je veľmi, veľmi potrebná. Do toho prichádzajú ďalšie 3 oblasti, kde fyzická zdatnosť, pohyb
je veľmi dôležité, pretože pri pohybe sa nám vlastne ďaleko lepšie organizmus správa. Uvoľňujú sa určité hormóny, určité enzymy a vtedy nám telo ďaleko lepšie funguje. Nenadarmo vznikajú dneska fitness center. Hej, to sú dôležité veci, aby sme boli fit. Do toho tu je detoxikácia nášho tela od chemikálií, ktoré sa dostali z ovzdušia, z vody, z potravín do nás a do toho je to detoxikácia, obzvlášť dneska detoxikácia z toho, čo počujeme v médiách. Neviem, či si uvedomujete, ale myslím si, že áno, že dneska, keď pozeráte televíziu, keď dneska pozeráte internet, Facebook, Twitter, čokoľvek, všade do vás tlačia negativitu, strach, to je niečo, čo je treba z tej hlavy vyhodiť. A preto napríklad ja som bol včera trošku v prírode, alebo chodím do prírody, pokiaľ môžem, a pozerám sa na krásne stromy, na modrú oblohu, vychutnávam si banálne veci a teším sa z toho, čo je okolo nás, pretože keď budem pozerať na to, čo nám dáva masmediálny svet, tak nám vznikne v hlave akurát depresia. A keď máte depresiu a máte súženie, tak to silno ovplyvňuje náš imunitný systém. Je vedecky dokázané, že stres, napätie, depresia likviduje náš imunitný systém. Ďaleko lepšie sa zregeneruje človek, ktorý má fyzickú pohodu, ktorý má psychickú pohodu a ktorý má v sebe doplnky výživy ako človek, ktorý je v depresii, ktorý je len masné, tučné, nehybe sa a jednoducho nemá ani doplnky výživy. Vidíte, ako to krásne súvisí a preto táto stratégia nám zabezpečuje kvalitný život. A keď pôjdeme ďalej, my potrebujeme k tomu vzdelávanie, lebo ľudia toto nevedia. Ľudia sa učia na škole, ako vypočítať integrály. Ľudia sa učia na škole, ako vypočítajú a ako budú ovládať pomaly dejiny. Ale nevedia, ako sa postarať o svoje žitie, o svoj zdravý životný štýl. A preto sú tu kluby zdravého života, sú tu rôzne akcie. Zdôrazním ešte jednu dôležitú vec, voda. Tá voda je dôležitá, pretože voda je nositeľom všetkých živín. Až 95% z našej krvi tvorí voda. To znamená, že my musíme vedieť, že keď máme dobrú čistú vodu, najlepšie, keď je tá voda už v dnešnej dobe filtrovaná, tak tá vodička nesie v sebe životné látky. Ona ich dokáže naviazať, rozpustiť, previacať sa s nimi a roznáša ich po celom našom tele. Takisto musíme vedieť, že keď chceme sa baviť o tom, že pijeme vodu spolu s doplnkami, všimnite si, voda a doplnky, to je nevyhnutné. Preto aj naše doplnky a polovica našich doplnkov, alebo určitá časť, určitý segment našich doplnkov je tekutých. Niektoré sú kapsulové, ale veľká časť je tekutých, pretože voda je základným nosičom životných látok, ktoré potrebujeme na svoju regeneráciu. A preto naša fabrika vlastne bola skonštruovaná tímom inžinierov, za ktorými vlastne stáli v pozadí 4 majiteľia, lebo títo 4 majiteľia to nekonštruovali sami, nevymýšľali technológie, nestávali tú budovu. Oni len dostali myšlienku, zabezpečili financovanie, nastavili projekt a prišlo tým inžinierov, lekárov, odborníkov. Jedni postavili halu, druhí majú vedecké výskumné centrum v tej hale a takto spolu vyskladali vlastne vybudovali komplex, ktorý nám zabezpečuje produkciu produktov, ktoré sa potom distribuujú. Samozrejme, keď som spomenul tú vedeckú radu, pozrite sa, akých máme ľudí. Tu sú profesori, farmaceuti, výskumníci, na čele s doktorom Kardašom, kedy vlastne dokážu oni krásne využiť všetky vedomosti, ktoré máme, aby ich doniesli do nášho života. A tie postavili oni na zlatom štandarde. Zlatý štandard sú vlastne 5 takých základných zložiek, ktoré kratučko spomeniem. Prvé, žiadne konzervačné látky, druhé, žiadne GMO, tretie, sklenené obaly, štvrté, konzervácia metodou IHP a piate sú komplexné zložky. Čo to znamená? Žiadna konzervácia, je vám jasné, že keď dávate konzervanty do potravín, tak oni vlastne spôsobujú, že zabíjajú baktérie, zabíjajú tam patogény. Keď máme konzervanty v potravinách, čo robia s našou črevnou mikroflórou? Podobné veci. Keď máme GMO, znamená, že je to geneticky zmodifikovaná potravina, nie je prirodzená, nám ju telo nedokáže tak strebať, ako by malo. Keď to máte v plastoch, tak sa z tých plastov uvoľňujú rôzne ftaláty, dioxíny, ale keď to máme v sklenenej fľaši, čo sa deje? Máme tam fľašku, ktorá neodovzdáva tie chemikálie, tie jedy. Samozrejme, keď to máme zakonzervované, nemáme to zakonzervované chemikáliou ani teplotou, lebo teplota ničí napríklad vitamín C a takisto niektoré enzymy. Máme to zakonzervované tlakom pri nízkych teplotách. A všetko máme namixované zložením, ktoré je vyvážené, aby harmonizovalo a aby vlastne znásobovalo účinky pre produkty. A
K tomu máme Clean Label, ktorý vlastne zabezpečuje, že to, čo je vnútri, je aj vonku na obole. Máme k tomu obrovské množstvo certifikátov, máme k tomu rôzne výhry a ocenenia. Proste toto je naša produktová rada. A ja by som v tejto chvíli odozdal slovo Marketke, aby sa ona chytila a povedala nám trošku o produktoch, pretože po tomto všetkom, čo som povedal, vidíme, že potrebujeme vyriešiť financie, že potrebujeme vyriešiť zdravie a že je to spolu prepojené. A teraz budeme rozprávať o tej zložke zdravia, o tom, čo nám vie vlastne spätne suplementovať naše telo. Marketka, máš slovo. Já ti děkuju, Peťo, za předání slova. Ty jsi nám teďka krásně řekl proč a vysvětlil proč a já vám teďka řeknu co. Provedu vás tekutými produkty, které jsou právě díky té tekuté formě maximálně a rychle vstřebávány do organismu. Začneme našimi nejvýznamnějšími produkty, jejichž receptura a výzkum použitých složek je právě podpořen i Nobelovou cenou, jak vidíte na slajdu. Jedná se o sadu produktů Den a noc, které pracují na základě principů fungování biologických hodin. To znamená, že den vám zajistí potřebnou dávku energie, vitality po celý den. Jedná se opravdu o výživu na buněčné úrovni. Také zvyšuje například psychosomatickou výkonnost, chrání organismus před toxiny z ovzduší, potravin, reguluje acidobazickou rovnováhu, tedy normální hodnoty pH, stabilizuje hormonální a krevní oběh. No a naopak noc je zárukou klidného a hlubokého spánku, který je právě velmi důležitý ke spuštění ozdravných a čistících procesů. Reguluje také trávení, vylučování, podporuje vstřebávání vitamínů a minerálů ve střevech, zlepšuje činnost hormonálního a imunitního systému. A pokud začnete tyhle dva produkty pravidelně konzumovat, tak vaše tělo se dostane do rovnováhy a bude lépe reagovat i na ostatní produkty. Máme mnoho kladných referencí, protože jsou takovou vlajkovou lodí naší společnosti. Mnoha klientům se díky užívání vyřešily vleklé potíže, které nebyli schopni nijak vyřešit a až touhle buněčnou výživou. Další máme Vita C. C je nejzákladnější a jeden z nejdůležitějších vitamínů, které si naše tělo neumí vytvořit samo a musíme je do těla dodávat. Nabízíme vám je v zcela přírodní formě, komplexní, bez modifikace, pasterizace a jiných chemických úprav. Obsahuje pouze 3 složky, a to výtažky ze šípkové růže, aceroly a kamu. Vitamin C také například stimuluje imunitní systém, doplňuje nedostatek vitamínů, minerálů, zkracuje rekonvalescenci při onemocnění. U nás doma skvěle funguje právě při počínajících respiračních onemocněních, kašli, nebo zkrátka, když na nás, jak se říká, něco leze, tak velmi rychle zabírá a na podzim a z jara je to vlastně běžnou součástí našeho jídelníčku. Další máme chlorofyl, je to zelená krev, která podporuje správnou funkci trávícího a imunitního systému, odkyseluje a čistí organismus, váže a odstraňuje těžké kovy z těla, posiluje laktaci, regeneruje vnitřní orgány, zabraňuje množení různých mikrobů, plísní, obnovuje vnitřní mikroflóru a je velkým zdrojem železa. Jehož vstřebávání do organismu právě podporuje vitamin C, o které jsem před chvílí mluvila. V pondělí jsme měli takový webinář, kde jsme si říkali příběhy lidí, kterým Duolife pomohl. A mě zrovna v souvislosti s chlorofylem teďka napadl příběh paní, která měla neustále uteklé nohy. A právě chlorofily pomohl tady k tomu, říkala, že po několika letech viděla své kotníky, což je úžasná zkušenost a říká, že se každé ráno na chlorofyl moc těší, protože jí moc pomáhá, lépe se pohybuje, takže chlorofyl opravdu funguje. No, další máme. Aloe, 7000 let stará bylinka, kudy teče, tudy léčí, především čistí organismus od toxinů, likviduje záněty žaludku, pálení žáhy, obnovuje správné pH, posiluje střeva a brání rozvoji různých patogenů. To znamená, že velmi účinné pro ty, kteří mají problémy s vyprázdňováním. Urychluje hojení rán a regeneruje pokožku, zpomaluje stárnutí. No a díky oreganu, které obsahuje, má protizánětlivé účinky a působí protialergicky. Další máme kolagen, nejdůležitější bílkovina v organismu, které tělo vlastně dokáže vytvořit pouze do 25. roku života. Pak jeho produkce klesá a po 40. roce života už ji téměř netvoří. Proto je velmi důležité je v té správné kvalitě doplnit. Zpomaluje proces stárnutí a zachovává pokožce pružnost.
zvyšuje efekt přirozeného liftingu a omlazení tváře, zlepšuje stav kloubů, rychle obnovuje tkáně. Jeho složení je komplexní, proto tedy obsahuje i glukosamin, chondroitin, kyselinu hyaluronovou. Přeslička díky křemíku a draslíku zabraňuje šedivění vlasů, posiluje nehty. A co je velmi důležité, aby se kolagen do organismu vstřebal, musí být jeho součástí vitamin C a proto u nás je součástí acerola. Mám osobní zkušenosti s paní, která měla jít na operaci s kolenem. Už měla vypsaný i termín, ale vyzkoušela ještě kolagen a prostik. A nakonec to dopadlo tak, že na operaci nemusela. Sám lékař jí tu operaci zrušil, což je úplně úžasná zkušenost. Další máme keratin. Tenhle fialový krasavec je náš světový unikát, jediný keratin na světě, který se pije. Na jeho složení se podílí dokonce 3 světové patenty a složky mají i klinické studie. Posiluje vlasy, zabraňuje jeho vypadávání, chrání a obnovuje poškozené vlasy a také nehty a kůži. Mně i mé dceři velmi pomohlo s vypadáváním vlasů a tohle je další produkt, který mě přesvědčil o tom, že produkty opravdu fungují. Protože než jsem keratin poznala, tak jsem vyzkoušela mnoho produktů, utratila velmi mnoho peněz, ale žádný neměl trvalý efekt. A zde se opět potvrzuje, že pokud se problém neřeší vnitřně, tak vnější péče funguje pouze dočasně. Další máme Moje krev, multivitamin pro naši krev, plný výtažků z červeného ovoce, jako jsou hrozny, rybíz, ale také červená řepa, špenát a jiné. Udržuje správný stav červených krvinek a proces krvetvorby, posiluje srdce, má velký obsah železa, což ocení hlavně anemici. A máme mnoho referencí od klientů, kteří mají problémy s krvetvorbou, jak velmi se zlepšil jejich krevní obraz po konzumaci a mohli na základě doporučení lékařů dokonce vysadit i léky. Má protizánětlivé účinky, čistí cévy, podporuje krevní oběh, posiluje i bílé krvinky. Další máme zlatý olej, Liquid Gold. Naše tekuté zlato je prospěšné pro správné fungování kardiovaskulárního systému, ale udržuje v dobré kondici mozek, zrak, imunitní systém. Je tu 13 nerafinovaných zastudenalisovaných olejů, obohacených o přírodní vitamin K2, MK7, který je zodpovědný například o jakoby takové rozvážení a ukládání vápníků do kostí a zubů, a přírodní vitamin D, který je velmi důležitý při vlastně aktuálním snižování intenzity slunečního záření. Další produkt máme Sunvital. Je speciálně vyroben pro podporu imunity dětí, která se vytváří zhruba do 12. roku života a z níž pak čerpají vlastně celý život. Odstraňuje toxiny z těla, přispívá ke správnému fungování dýchací soustavy v období virových infekcí, proto skvěle zabírá i na všechny druhy kašle. Obsahuje velkou spoustu vitamínů, jako jsou například Ačko, B2, B5, Ečko, Káčko, Ačko, ale také minerálů, jako je například měď, železo, vápník, hořčík a je obohacen o organický zinek, který podporuje práci imunitního systému. No a ještě bych vám chtěla představit kolegyni, kamarádku, která má velmi mnoho zkušeností se zdravým životním stylem. Dělá také přednášky o vědomé výživě, o tom, jak strava působí na náš organismus. Pluje s námi na lodi zvané Blue Life, Romanku Jansovou, které také děkuji za pozvání a ona nás provede právě kapslovými produkty. Tak já moc děkuji, přeji vám samozřejmě také všem krásný večer. Jak už říkala Markétka, já vás teď provedu kapslemi, které jsou zaměřené především na řešení zdravotních problémů. My ty láhve máme spíše nastavené jako takovou prevenci a tady ty kapsličky už dokáží řešit celou řadu zdravotních problémů. Pro imuno jako první, které vidíte, tak je velmi žádané v téhle době, protože firma velmi promptně zareagovala a vytvořila produkt, který je silně antivirový, dokáže opravdu ten organismus posílit, působí jako přirozený antioxidant, dokáže bojovat s virovými i bakteriálními infekcemi, obsahuje zelený propolis, hnědý propolis, ale úžasnou šalvěj červenokořenou, která vlastně nejenom, že podporuje dýchací systém, ale udržuje i správnou hladinu cholesterolu, dokáže podporovat činnost srdíčka, ledvin, nervového systému.
A co je důležité, obsahuje také organický zinek, protože to je důležitý antioxidant, likviduje z těla těžké kovy a samozřejmě chrání také před oxidačním stresem. Takže pro imuno opravdu funguje hodně na té virové bázi, což si myslím, že v současné době my všichni bereme jako prevenci a doporučuji, protože si myslím, že to je naprosto skvělá věc. Tak druhý je Prostic. Jak už tady Markétka mluvila o kolagenu, Prostic bychom mohli taky zařadit do pohybového aparátu, který nám krásně zlepšuje, zregeneruje, stimuluje vlastně syntézu kolagenu. Tento Prostic je důležitý taky proti osteoporóze, hodně ho doporučujeme i ženám v menopauze, sportovcům, lidem také s nadváhou. A co je důležité, on vlastně produkuje elastin a myelin a myelin chrání nervová vlákna a přenáší vzruchy ke svalům, takže je to úžasná věc i jako takový předchůdce Alzheimera, Parkinsona, roztroušené sklerózy. Hodně ho doporučujeme i dětem s ADHD, autistům, takže myslím si, že tenhle má skvělé využití. Další Borelis, tak tohle je můj favorit. Já musím říct, že Borelis byl jeden z prvních produktů, který jsem vyzkoušela. A když se zjistila, že firma Duolife nabízí Borelis, tedy něco proti borelioze, tak jsem vůbec neváhala, protože opravdu po 3 měsících jsem se boreliozy zbavila, což je úžasná věc. A dohromady s chlorofilem si myslím, že to opravdu dokáže ty borelie velmi zastavit v tom těle, dokonce trvale zlikvidovat. My ho v současné době můžeme používat i jako přírodní antibiotikum, je to i taková prevence vlastně při této virové nákaze. Kromě toho nás vlastně zbaví všech parazitů, plísní, těžkých kovů a myslím si, že to funguje krásně s tím proimunem, akorát nedoporučujeme brát těsně při sobě, ideálně třeba ráno a druhý produkt večer. Tak, dalším je Proselect. Tenhle právě zase doporučujeme kombinovat s tím Borelisem a protože my hodně pracujeme s těmi biologickými hodinami, tak Proselect a pro Borelis doporučujeme brát ve 2 hodiny odpoledne, protože celkově posiluje imunitní systém. Vemte si, že Proselect čistí játra a játra jsou vlastně chemická čistírna a dokáží náš organismus krásně vyčistit. Kromě toho vlastně Proselect dokáže pochytat velké množství volných radikálů v těle. Působí jako antioxidant. A máme také skvělé výsledky při onkologických problémech, protože hodně dokáže odstranit veškeré škodlivé pozůstatky po chemoterapii. No a mimo jiné taky třeba zlepšuje náladu, takže Proselect je taky skvělý. Další je Procardio. Tady zase musím říct, má skvělý výsledek můj manžel, který vlastně zrovna v době, kdy jsme se k Duolifeu dostali, prodělal embolii plic, takže já beru Duolife jako dar z nebe, který jsme dostali. Procardiol je výživa srdíčka. A zkuste si sami položit otázku. Řekli jste si někdy, že byste měli provést nějakou výživu svému srdci? Myslím si, že lidé na toto vůbec nemyslí. Berou to srdíčko jako naprosto automatickou věc, která musí x desítek let v našem těle fungovat. A přitom si myslím, že by si tu výživu dokonale také zasloužilo. Nejenom, že nám chrání vlastně srdíčko, cévy, věnčité tepny, reguluje krevní tlak, vylepšuje krevní obraz, tak samozřejmě si myslím, že je neskutečně důležité, že přispívá k takové dobré kondici našeho srdečního svalu. Dalším produktem, který má taky už spoustu skvělých referencí, je pro migrén, protože pro migrén snižuje opravdu, nebo doslova odstraňuje příznaky migrén. A kdo někdy migrénu měl, tak si myslím, že ví, co to je za strašnou bolest. A myslím si, že tady ten promigrén nejenom, že odstraňuje veškeré jiné chronické bolesti, on odstraňuje celkově nervové napětí, dokáže pozitivně působit na naši paměť, na naše kognitivní procesy, udržuje celkově duševní zdraví. A s druhým takovým produktem, který je pro relaxin, je takovým skvělým parťákem, který se doporučuje hlavně i ženám v menopauze, protože dokáže krásně srovnat hormonální rovinu
Kromě toho ProRelaxin působí proti stresu. Dneska už tady Peťa mluvil, opravdu ten stres v současné době je obrovský. Lidé jsou ve stresu nejenom z hlediska zdraví, z hlediska peněz, z hlediska nejistoty a mnoho lidí opravdu v současné době nevidí to světýlko na konci tunelu. A právě tady ten ProRelaxin si myslím, že dokáže krásně to naše tělo sklidnit. A co je důležité, jsou to jenom bylinky, nevzniká tam žádná závislost, takže opravdu pomáhá v těchto depresivních stavech, obnovuje chuť k životu, celkově to nervové vypětí jakoby dokáže snížit, ale taky spousta lidí má v hlavě spoustu myšlenek a takových těch černých, špatných. I ten ProRelaxin tohle dokáže trošičku utlumit, zlepší nám náladu. No a jak už jsem říkala, je skvělý právě při menopauze. Tak proslimr je něco, co dokáže snížit tělesnou hmotnost, stimuluje metabolismus, kromě toho potlačuje chuť na sladké, krásně nám srovná i hladinu cholesterolu v těle, upravuje hladinu vody v těle a co je důležité, on působí na syntézu grelinu, a grelin je hormon, který je zodpovědný za naše pocity hladu. Takže celkově bych řekla, tak jakoby harmonizuje fungování celého organismu a zrychluje metabolismus. Jeho takovým skvělým parťákem je další produkt, což je Prodeacid, protože určitě jste slyšeli o nerovnováze acidobazické v našem těle, o překyselení organismu a právě tady ten Deacid má obrovské množství vitamínů, minerálů, stopových prvků, které dokáží krásně vyčistit naše tělo od toxinů, těžkých kovů. Tyto vitamíny jsou lehce vstřebatelné. To znamená, že to odkyselení těla probíhá velmi rychle opravdu na té přírodní bázi, no a samozřejmě podporuje celkovou regeneraci. A tady bychom zase mohli doplnit další produkt, což je Procholterol. Myslím si, že tohle je něco, co v současné době řeší celá řada lidí a jak už jsem vzpomněla mého manžela, i tenhle produkt je jeden z těch, který mu neskutečně pomohl, protože opravdu v současné době bez jakýchkoliv léků na vysoký tlak, na cholesterol, na ředění krve, opravdu do Life za to děkuji. A Cholterol nejenom, že čistí cévy, ale samozřejmě reguluje i krevní tlak. No a takovým posledním z těchto kapsulových je ProSugar, což dokáže krásně hladinu cukru regulovat. A myslím si, že tady právě lidi taky docela mají problémy, protože v současné době máme velmi špatné stravovací návyky, lidé uzobávají postupně během celého dne. To znamená, že vlastně slinivka musí neustále produkovat inzulín, aby vlastně se ten cukr krevní jakoby zpracoval. A tady ten ProSugar si myslím, že by si čas od času mohli všichni udělat 3měsíční kůru, protože opravdu potřebujeme vyčistit a zregenerovat, posílit funkci slinivky a tím předcházet samozřejmě cukrovce. ProOptical je úžasný produkt, který vyživuje naše oči, je tam správný poměr luteinu se zeaxantinem. Myslím si, že tohle je taky úžasná věc, protože dneska si vemte, lidé se dívají na počítače, na mobily, na televizi a to světlo je velmi agresivní a ty naše oči opravdu tu výživu potřebují. Takže ProOptical je to dvoufázová tobolka, která se postupně vstřebá, první část žaludku, druhá až v tenkém střevě a je to velká výživa žluté skvrny. Tak, mezi další produkty potom patří potravinové, jsou to vlastně takové snídaně, takže tohle je takový první. Je to takový, bych řekla, skvělý obsah vitaminů, minerálů, které my potřebujeme na snídani. No a další z tady té řady potravinových jsou tyčinky, máme tam 7 druhů, jejich v krabice celkem 14. Mají skvělé složení, jsou lepené medem, jsou dělané ručně a neobsahují hlavně žádný glukózovo-fruktózový syrup. No a poslední takový slide tady z té potravinové řady jsou balíčky. Pokud řešíte nějaký zdravotní problém, nevíte přesně, které produkty si vzít, tak tady to máte krásně poskládané. A nejenom to, máte k tomu samozřejmě i veškerý rozpis, kterou denní hodinu co brát, protože, jak už jsem říkala, pracujeme na bázi biologických hodin. Já bych zase předala slovo Markétce a děkuji. Markétka, nie je počuť mikrofónik. Mikrofónik si zapni. Ano, pardon. Děkuji, Romanko. Kosmetika. Firma Duolife má majoritní podíl v továrně na kosmetiku, protože chtěla zajistit komplexní vnitřní i vnější výživu.
Kůže je vlastně největší orgán a proto také potřebuje speciální péči. A pokud svým opět přírodním a podobným složením doplní tekuté produkty, tak je zaručena kvalitní péče a skvělé účinky. Je rozdělena do takových 4 fází. První fáze je očištění, to je sprchový gel aloe, který nyní doplnil i šampon a mýdlo na ruce. Druhá fáze, peeling, cukrový peeling, chlorofyl je určen k detoxikaci, odstraní starou pokožku a připraví na 3. fázi modelování tělovým máslem kolagen, který zvyšuje elasticitu, hydratuje a je to takový vyplňovač kůže. 4. fáze ochrana je krém na ruce, Vitace, který má dlouhodobý hydratační účinek a krásnou citrusovou vůni. Keratin šampon a kondicionér doplní tekutou formu a postará se o krásné a lesklé vlasy. Pasty na zuby den a noc jsou opět vyrobeny v souladu s biologickými hodinami, kde nám den zaručí potřebnou ochranu a svěží dech a noc se postará o intenzivní bělení v noci a krásný zářivý úsměv. Antibakteriální gel, který přišel na trh v období první vlny koronaviru a velmi rychle vědecká rada dokázala reagovat na danou situaci a potřeby klientů. Dezinfekce, která je nyní v každém obchodě, tak velmi vysušuje pokožku a ochranný účinek pouze trvá zhruba do vyprchání alkoholu, což je cca půl minuty. Tento náš gel, který schováte do každé kapsy, kabelky, je vyroben na základě 5 éterických olejů s přídavkem mentolu. Díky tomu vlastně chrání pokožku až 8 hodin, nevysušuje ruce a jako bonus má krásnou vůni. No a vědecká rada nám také ukázala, že i bakterie mohou být užitečné a skvělými pomocníky v domácnosti. Můžeme tak vytvořit dokonale ekologickou domácnost a máme k dispozici 4 druhy čistících prostředků, které se ředí nejlépe destilovanou vodou. Takže modrá je okna sanita, růžová vodní kámen, zelená, ta je ideální do kuchyně, šedá látky, čalounění, koberce. A to jsou všechny naše produkty. No a já nyní opět předám slovo Peťovi Pavelkovi, který nám ještě řekne, co vše můžete získat, pokud se stanete členem klubu a budete spolu s námi chtít měnit, i když zatím minimálně svoji kvalitu života. Ďakujem veľmi pekne, bolo to úžasné. Ja som veľmi hrdý na takéto úžasné dámy, ktoré mám v tíme a s ktorými spolupracujeme, ale náš tím netvoria len úžasní ľudia, čo sa týka partnerov, ktorí zarábajú, ktorí užívajú produkty, ale aj športovci, ako ich tu vidíme, či je to Poľský lyžiarsky zväz, alebo sú to rôzne kluby, alebo žilinskí futbalisti, alebo Baník Ostrava. Proste máme obrovské množstvo športovcov, ktorí nie sú závislí na predaji a kúpe produktov a užívajú naše produkty kvôli tomu, že im donášajú lepšiu výkonnosť. Proste ich cieľom byť maximálne výkonný, vyhrať tie preteky a byť najlepší. A k tomu, aby mohli byť najlepší, potrebujú do seba najlepšie kvalitné veci, čo je vlastne takým maličkým efektom pre nás. Okrem toho naša firma má automobilový program a pre mňa je veľmi jedna vec dôležitá, lebo automobilový program je BMW, Mercedes, Jaguar a musíme povedať jednu vec. Pozrite sa, toto je vlastne z Jaguara. Podobný slajd je aj z Mercedesa. Hej, to znamená, naše produkty, vidíte, tuto máte okienko z Mercedesa a tuto máte okienko z Jaguara napravo. Všimnite si, naše produkty sú v Mercedesi, v Jaguari. A teraz si predstavte, že nemecká automobilka dovolí dať naše produkty do svojich vitrín a propaguje ich. Povedzte mi, videli ste už v rámci Mercedesa, aby Mercedes propagoval akékoľvek ďalšie výživové doplnky? Ja osobne som to ešte nikdy nevidel. A dovolím si povedať, že Mercedes to urobil z prestížu, pretože vlastne vedel, že jeho prestížna značka môže podporiť sa tým, že tí ľudia budú zdravší, lebo Mercedes chce mať kvalitný lifestyle, to znamená kvalitný život, kvalitné auta a kvalitný život. A z druhej strany je to trošku aj vypočítavosť, musím byť úprimný, a tá vypočítavosť je v tom, že čím viacej budú tí ľudia, ktorí chodia kupovať Mercedes, tí bohatí ľudia, lebo väčšinou Mercedesy kupujú bohatší ľudia, tak čím budú oni zdravší, tým budú dlhšie žiť a tým viacej Mercedesov kúpia, pretože tí ľudia, ako si raz na Mercedes zvyknú, tak z Mercedesu len tak ľahko neodídu. Budeme teraz baviť sa chvíľočku o finančných možnostiach, ako je teda možné, aby sme vlastne mali vo svojom živote všetky benefity, ktoré potrebujeme. A preto potrebujeme využívať možnosti soft marketingu, ktoré sú. Krásne na soft marketingu je to, že my v našom soft marketingu nemusíme
predávať produkty. Samozrejme, keď chceme, môžeme, ale používame najmodernejšie technológie a jedna z moderných technológií je internet. Je to predávanie cez internet. To znamená, ja si dneska bežne, a obzvlášť teraz v korone je to tak, že si objednávame produkty. Ja napríklad som zháňal lampičku do akvária a objednal som si, viete čo, naklikal som si ju, našiel som si presne to, čo som chcel a objednal som si ju z Čiech. Na Slovensku ju nielenže nemali, ale dostal som ju za 2 dní a mal som ju tu. Mal som ju lacnejšiu a mám presne takú, ako som chcel. Takže dneska používam veľmi často na kupovanie internet a teda našou úlohou nie je predávať produkty, ale pomôcť ľuďom, aby pochopili to, čo sme dneska rozprávali o tých produktoch, našli pre seba riešenie, kúpili si pre seba produkty a následne mali z toho benefity. Benefitov majú hneď niekoľko. Keď si kupujú ako zákazníci, majú plnú cenu. Keď si kupujú ako členovia klubu, majú 30 až 45% zľavu. Keď vidíte na tieto ceny napríklad kolagén, pozrieme sa tu, tak tento kolagén, ktorý tu vidíme, má cenu maloobchodnú 865 českých korún. Ale keď ste členom klubu, 596, to znamená, že o 45% lacnejšiu cenu. Ja si osobne myslím, že najlepšie kupovať ako člen klubu, lebo bez tak my sme už dneska v rôznych kluboch, Tesco, Billa, ja neviem, Carrefourový klub, proste rôzne kluby. A ja sa pýtam, koľko tam máte zľavu? Štandardne tam máte zľavu 3 až 5%. A tu si predstavte, že ako člen klubu máte až 45% zľavu. Miestami okolo 30%. Čiže vrelo odporúčam stať sa členom klubu a pozrite sa na tie ceny, sú úplne ideálne. Všimnite si, že takýto gelik, čo sme hovorili, antibakteriálny, stojí 61 kačiek. Čo to je? Hej, zoberte si to za to sa ani nenajete. Dneska, keď chcete ísť sa najesť, tak za to sa vy ani nedokážete najesť. Takže poďme ďalej. Vidíme, že si môžeme nakombinovať produkty ľubovoľne podľa toho, ako chceme, vybereme si to, čo potrebujeme a urobíme si prvý nákup. Vtedy, keď si urobíme prvý nákup, momentálne sa stávame členmi klubu a ako členovia klubu máme prvý benefit. Prvý benefit je to, že nám vlastne firma pri každom mesačnom nákupe daruje jeden produkt Moja krv. Ten produkt Moja krv je úplne geniálny multiminerál a vitamín, ktorý nám vlastne kompletne zabezpečuje výživu tela. Prečo to firma urobila? Aby sme kupovali pravidelne, lebo ona má potom lepších, spokojnejších klientov. Tí ľudia sú motivovaní, aby kupovali pre seba z vlastného e-shopu, aby mali z toho obrovské výhody, čo sa týka produktov, ale zároveň, keď to začne zaberať, tak ľudia to povedia susedovi, druhému. Myslím si, že každému z vás sa už stalo, že keď ste niečo dobre zažili, tak ste sa pochválili, boli ste na dovolenke, mali ste dobrú večeru, kúpili ste dobré jablka alebo čokoľvek. Ak sa niekomu z vás stalo, že ste mali dobrý efekt a pochválili ste sa, napíšte mi do chatu P, napíšte veľké P do chatu, že pochválil som sa. Viete čo, ja som to osobne zažil veľakrát. Problém bol však v tom, že keď som to robil, tak viete čo, už mi tu ľudia píšu, viete čo bol problém? Že ja som nikdy za to nič nedostal. Ja som si kúpil košelu, pýtali sa ma, kde si ju kúpil, parádna košela. Ja som poradil a myslíte, že som z toho niečo mal? Nič. Povedal som, že mám perfektné auto, že to funguje. Ľudia chceli, ja si chcem také kúpiť. A povedz mi viac o ňom. A človek si kúpil tú istú značku. Čo som dostal? Nič. A toto je vlastne to, čo sa dneska deje. To znamená, že my keď odporúčime niekomu, že nám to pomohlo, že to zabralo, tak ľudia si prirodzene nakúpia, lebo dneska je obrovský mediálny pretlak. V každom filme, ktorý pozeráte v televízii, máte 4-5 blokov reklam, kde vám presviečajú do hlavy, že tento produkt je najlepší na svete, alebo že keď si ho kúpite, budete zázračne zdraví. Ľudia moji už dneska majú ľudia plné hlavy týchto všetkých reklám zo všetkých strán, zľava, sprava. A ja hovorím, najlepšia referencia a najlepšia vec je referencia, kedy vám niekto známy, komu dôverujete, povie, toto mi fakt pomohlo. A ja verím, že mnoho ľudí, tak ako ste tu napísali, Pečko, už sa podelilo nejakú skúsenosť, ale teraz vám dám otázka, či ste si aj kúpili na základe referencie. Napíšte mi do chatu, ak ste si kúpili, ste urobili nákup na základe referencie. Ja vám poviem, že keď si chcem niečo vybrať, ja idem normálne na weby, kde sú referencie. Ja idem za ľuďmi, ktorí tú skúsenosť majú, ktorí ten mobil alebo produkt majú a ja sa pýtam, jak ti to slúži, jak to funguje. Poznáte to? Viete, o čom hovorím? A toto je presne to, na čom funguje náš marketing. A preto, keď ľudia kupujú na základe referencií, tak my z každej úrovne ľudí, ktorí si kúpili, pretože tí ľudia sa prepájajú sieťovo, my dostávame bonusy. A keď si nakúpi v tejto úrovni okolo 700 ľudí, tak my dostávame zhruba, keď by si kupovali okolo 500 bodov, až 88 000. Ľudia, to už je viac ako slušná výplata. Ja si myslím, že ani bankéri bežne nezaberajú 80-90 000 korún českých a to vy máte len z toho, že ľudia odporúčali. Ja si myslím, že to každého poteší. Koho by potešilo, že dostane nejakých
100 000 korún českých len tak, ako benefit, ako svoju výplatu, len za to, že poradí ľuďom. Napíšte mi tam jednotku do chatu. Ja rád som, že píšete, lebo to znamená, že spolupracujete. Napíšte mi jednotku, koho by potešilo tak 100 000 korún českých každý mesiac len tak dostať k dobru. Poďme ďalej. To neskončilo, pretože ak my budeme pokračovať a tí ľudia budú hovoriť ďalším, to je to, čo sa mi stalo v Taliansku. Ja som proste odporúčil jednej pani v Čechách, ktorá býva v Bratislave a pracuje vo Viedni a vidíte tú kombináciu. A ona povedala v Taliansku, a čo sa stalo? Okolo 250 až 400, možno aj viacej ľudí je tam, ktorí začali kupovať produkty. Ja ich vôbec nepoznám, ale beriem za ne provízie. To znamená, začal som rásť. A tým, že som rástol na kariérnom postupe, že som mal väčší a väčší obrad v štruktúre, tak systém je postavený zákonom obchodu, že čím väčší obrad máte, tým väčšiu províziu dostávate. To znamená, keď ste v pozícii regionál direktor, dostávate okolo 90 000 korún, keď ste menšej pozícii, dostávate okolo 30 000, 50 000. Všetko to závisí od vašeho obratu. Samozrejme, s tým dostávate automobil, s tým dostávate dovolenku. Mimochodom, ja som fascinovaný, že naša firma dáva dovolenky. My v štandardnom zamestnaní dostávame platené voľno a dovolenku si kupujeme. Túto firma vám nedá platené voľno, pretože vy máte voľno stále. Vy robíte presne vtedy, keď chcete, čo chcete, ako chcete a s kým chcete. Obrovský benefit, ktorý ja si cením v tejto firme je, že ja robím s kým chcem. Keď som bol kedysi v zamestnaní, dali ma a mal som so sebou ľudí. Počúvajte, mal som pod sebou 38 ľudí a viete čo, tam tí niektorí ľudia boli, ako to povedať slušne, to boli pekní, slovo nejaké nás, pekní grázli, nazvem to takto, hej. Oni ma normálne klamali úplne bežne, za chrbtom ma na dielni ohovárali a keď som tam bol, tak som bol pre nich pomaličky pán Boh. A potom som vyšiel, tak ma preklínali. Viete prečo? Pretože oni nechceli robiť. A ja som bol majster, ktorý som ich viedol, alebo vedúci pracovník, ktorý som ich viedol do roboty a dával som im zaťaženie v robote. A keďže im sa robiť nechcelo, tak prirodzene neboli spokojní. Ale mal som aj ľudí, ktorí boli zlatí, ktorým by som povedal úžasní, a tí ľudia, keď robili, tak robili poctivo. A ja som mal zmes ľudí. Ja by som mal najradšej len tých dobrých. Ale boli tam aj takíto, nazývam ich grázli, ktorí boli zákeráci. A bolo ich dosť. A ja sa pýtam, mohol som si ich vybrať? Nemohol, pretože ich zamestnala firma. A ja som ich musel šéfovať. Chápete? Vybral ich personálny riaditeľ, len sa dohodol, dal ich tam a ja som vstúpil do prevádzky, kde ich bolo už 38 a ja som s ním musel pracovať. Keď som si ja mohol vybrať, už som si vybral, ale bol to veľký problém. A tí ľudia medzi sebou si takisto nemohli vyberať. To znamená, že tu si vyberáte takých ľudí, akých chcete. Väčšinou si vranak vrane sadá. Neviem, či je v Čechách také príslovie, že vranak vrane si sadá, ale na Slovensku je. To znamená, ja si vyberám takých ľudí srdcových, aký som ja. A v mojom týme, ja som za to ohromne vďačný a každému za to z nich ďakujem, ktorý tu aj teraz z môjho týmu je, že jednoducho môžem robiť sa s skvelými ľuďmi. Ja nechcem ľudí, ktorí sú zakeráci, ohovárači, ja chcem ľudí, ktorí sú úžasní. A toto vám klasické podnikanie nevie dať, ale naše áno. Ďalšia vec je, keď robíme aktívne, snažíme sa, dostávame odmeny. V 30 dňoch dostávame za tým lídra zhruba 9 000 korún. A keď do 60 dní spravíme exekutív lídra, to je tá druhá pozícia, tak vlastne dostávame nejakých 20 000 korún českých. To nie sú malé peniaze. A teraz, kde som toto mohol dostať do zamestnania? Viete, keď som zamakal, maximálne som dostal pár percent na prémiách. Takže my si musíme vybrať, čo budeme chcieť, ako si postavíme svoj tím, z akých ľudí. A keď si urobíte tím 5 až 10 ľudí, ktorí budú kupovať, fungovať, budete mať produkty zadarmo. Keď si urobíte tím okolo 20 až 25 ľudí, už budete zarábať nejakých 15 000 kačiek. Keď budete mať okolo 60 ľudí v tíme, to znamená nielen, že robia, ale že si len kupujú. Rozumiete, mne sa to stalo v tom Taliansku. Predstavte si, ja som v tom Taliansku, tam mám 300 ľudí, ja ich nepoznám. A sú to takisto ľudia moji partneri. A keď máte ešte viacej ľudí, tak dostávate už výlety, autoprogram a už idete 1000 eur a viacej. To znamená, v našom systéme je postarané o to, aby tí ľudia mali možnosť naučiť sa v takýchto business kluboch, na business development seminároch a v súčasnej dobe máme takéto online školenia a takisto máme virtuálny prezenter BHS24 a to je vlastne elegantná situácia, kedy môžeme prezentovať pomocou elektronických systémov. Poďme sa teraz pozrieť na jednu vetu. Jen blázen očakáva rôzne výsledky a delá stále toto. Čo znamená, ak si stále zamestnanec, alebo stále sa naháňaš a nestíhaš a nemáš dosť peňazí. Zastav sa a povedz si, prečo sa to deje. Ak nezmeníš veci, ktoré si robil doteraz, budeš mať aj za rok, za 2, aj za 5 rokov také isté výsledky. Ak chceš mať iné výsledky, časové, finančné, zdravotné, musíme niečo zmeniť. Lebo červená a žltá vždycky urobia oranžovú. Či za rok,
za 2, či vo Francúzsku, alebo na Tajvane, alebo v Čechách, alebo na Slovensku. Takže Albert Einstein, ktorý je obrovský genius, povedal jednoduchú vetu, ktorú vystihol všetko. Ak chceš iné výsledky, musí zmeniť štýl svojho života. Či finančný, zmen štýl podnikania, zdravotný, zmen štýl stravovania a hygieny. Chceš mať výsledky vo vzťahoch, vyberaj si spoločnosť. A v tej chvíli to bude fungovať úplne geniálne. Takže funguje som marketing jednoznačne. Za 7 rokov, ktoré tu vlastne, počkajte, to je čo 7, toto je 5 rokov. Za 5 rokov má 770% nárast, to znamená viac ako 120% ročne. Povedzte mi, ktorá firma má nárast. A teraz, keď všetky firmy idú dole, tak Duolife ide hore. Duolife má maximálne obraty tento rok. Dokonca tento mesiac sme prekročili historický obrat v celej firme za celé roky. Prečo? Pretože všetci začínajú chápať potrebu zdravia a potrebu zárobku. A preto firma stará sa a má viac ako 400 ľudí, ktorí sú na pozíciách regionálnych manažerov. Rozdalo viac ako 400 automobilov. Má obrovské vízie a teraz je na nás, čo budeme robiť. Môžeme sa iba registrovať, kúpiť si produkty pre svoje užívanie, môžeme si urobiť nejaký maličký tím, mať produkty zadarmo, môžeme sa podeliť, zarábať trošku a môžeme si vybudovať tým, ktorý nám zabezpečí automobily, dovolenky a dokonca krásny, nádherný život. Ako to spraviť? Najskôr sa podelte s 3 ľuďmi. Nemusíte osloviť nie celý svet. Vyberte si 3 ľudí alebo 5 ľudí, s ktorými sa dohodnete a poviete, pozri sa, pomôže ti to. Keď si postavíte 3 ľudí, firma robí jednu špeciálnu záležitosť. A tu vám chcem povedať, predstavte si, že by ste boli v Apple alebo v Microsofte. Tam sú v najvyšších pozíciách ľudia platení tzv. Províziou z podielu firmy. Predstavte si, naša firma toto dáva už pri základnom vstupe. Keď máte 3 ľudí, tak vám dáva 1,5% z podielu firmy podeleného počtom tých Golden Group lídrov. Je to podpora, aby sa ľudia rozbehli. Čiže vidíte ten ľudský prístup. Ľudia sa môžu rozbehnúť. To znamená, keď ja behom 1 mesiaca si kúpim produkty, využijem ich pre seba a 3 ľudia urobia to isté, čo ja, tak momentálne ten finančný systém je nastavený, takže sa mi vráti moja investícia naspäť. Povedzte mi, ktoré podnikanie úplne bežne funguje takým štýlom, že keď začnete nejakým spôsobom podnikať, tak za mesiac sa vám vráti váš vstupný kapitál. A za ďalšie, či za ten vstupný kapitál máte aj ten tovar naspäť, lebo vy máte vrátený kapitál, ale pozor, máte aj produkty. A to je geniálne. Takže potom sa to dá opakovať a už sa to len opakuje. A potom ľudia rastú a výsledky sú veľké. Takže máme pred sebou celý svet. Vybudujme svoj biznis, užívajme si život a tešme sa všetkého toho, čo nám je dopriaté. Ja týmto pádom ukončujem šerovanie a ukončím aj nahrávanie a uvoľním na chvíľočku diskusiu.